Furmani sa nám pozdravili. Veľká vďaka. Marius Sondor, dá sa povedať, je takisto skúsený furman, pracuje u lesov, koníky pozná. Zdedil toto všetko po tatovi. Takisto tatko jeho pracoval v horách. Prvá prekážka. Perfektne. Jak začal cúvať, tam je rozhodca, ktorý zapal čas, môže to absolvovať do minúty. Máme aj trestné? Beď? Na sto dole, Marius Sondor má 30 trestných. 40! Pardon? 40. Ale jaká je láva? Popravej musíš ísť! Ty, hoďte! Prrrr! Kom je na tej strane tajte? Popravej ješte! Tak by tomu sa stala. Keby furman preťal prikážku, tak je to bez tvary. Furman! Po pravej strane hovorí, dobre je to hovorí, ale viem tam je po pravej. Ja som myslel, že odtiaľ to potom, keď sa vráca na späť, kde ide po pravej. Po ľavej tu to musí. Tu by musel byť druhý kúžel. Opakujem. Druhý sa nám chystá, Fasana Silvester, jeho pomocníkom je Marius Sondor, ktorý je na tráti, ten skočí dole z noza. Lebo tu je taký rozbeh, to sme nechali aj ukážku takú, aby trošku. Áno, je to ono. Zaslúži si potlesk. Chádza do poslednej bránky. Silvester, ako som spomínal, zo Suloviec. Pomocníka mu robí Mario. No neviem, či ho ten Mario nebude brzdiť, aby ho nešvihol. Mario, dúfam, nie. Pomocník je na to, aby furmanovi troška riať, akože hovoril kadiaľ. Doprava! Mal sa otočiť okolo penky a to sú všetko ako trestné body, nie, ale čas. Čas. Silvester Praha, Slezského Norika a Norika. Aj tie druhé sú povolené, ale sú trestné. Silvo beztrestný. Musím povedať, Silvester Kasana je jeden z nováčikov. Dnes je druhýka na pretekov. Tavačku, áno. Vilko, poďme sa dal vody, ľahko sa vyvalilo. Ľuboško, pozri to. Opakujem, pán Kamas, ktorý kráča po trati, dnes je hlavným rozhodcom. Musí si to pozrieť, že či to bude všetko OK.
treťom mieste máme Patrika Jatyho, ktorý sa nám za chvíľku predstaví na tráti, ktorý tu vidíme na prvále. Nie má to, ho nevidel lepšie, ale môžem vám povedať, že má krásku, takú dynamickú jazdu, tam sa prekvapí, bol majster zväzu chovateľov koní na Slovensku. Budeme vidieť, čo nám dnes predvedie. Pánu Kronika, áno, v cieli máme Silvestra Kasanu, ďakujeme. 4 minúty 21, 13 plus trestné. Jožko žije koňmi, srdcom, dušou, všetkým. Opakujem, Patrik Jaty, Praha. Na ľavej strane je to Maček, polský chladnokrvník, na pravej strane Litvor, plemený žrebec, Muranský. Ako som hovoril, kde sú predieky Jožko s manželkou, so synom, Ako som hovoril, koníky idú takom razantnom kroku alebo plusom. Ako pozerám, Tomo to kúka. A už môžeš ísť. Áno. Tomko, dúfam, že na budúci rok chýba žrebca a chýba belgický. Nám to tu predvedieš. Áno, vidíme peknú jazdu. Ako si pamätáme, stále, čo si pamätám, Patrika Jatyho vždycky bol na tých popredných miestach. No budeme vidieť dnes. Vidíme prvé koniky aj plavať. No, ako vidím teraz, tak kone pôjdu. Zaslúži to potlesk. To je to rozbehnutie, som to nechal na to, aby naši fanúšikovia videli aj plus. A vyprovadíme potleskom. Ďakujeme pekne. Môžem povedať, Pavko Vlaško z Hričovské Podhrade takisto, čo už viem, 3 roky chodí po pretekoch a takisto v tých prvých miestach sa pohybuje. Vidíme nášho kvôli. Musí nosiť koniky, proste nezaslúžil. On má len rozkazovať. Paolo, slabá organizácia, to je tvoja chyba. No nehovorím dobre, slabá organizácia, aby komisár tráti nosil koliky. Kto to to je? Dobre, môžu. Paolo, natoligal. Hodili, trženáme toho mažu, ja vám tam nežme trste. Janko, len sa drž, lebo Pálo ide. Ja som sa s pánom starostom modlil celý týždeň a pán Božko nás vyslyšal. Pekný čas, že? Kričí Hiro Tomáš, ale na koníka do týždeň. Dal sa radšej na bok, lebo Pálo takisto patrí, ktorý pustí dekoň. Vidíme, potleskom vyprovadíme Pálka Vlaška. Ničovského Tatkovi. Tatko tiež už není medzi nami, ale dúfam, že sa díva na nás. Oni sú chovateľa koní, chovajú 10, 12, 15 koní ročne.
rozumejú tomu. Takisto, Tibor. Praha na pravej strane toho Plesňaka, to je plemený žrebec Kolárové. Kvantum, Kvantum, chodil pripustený. Chodil peknú dovezol z Maďarska, vidíme Hermelinku. A môžem povedať, v rodine Kubelakov. Vidíme Tiborka. Žrebec pochádza z Moravy, tak som hovoril, je to plemený žrebec Kolárové. Pozrite na to, jak ten koník zrazu zacvalal. A je to, tak sa povie, monštrum koňa. No, Tibor, dosť si zašol. Sekundy nám utekajú, ale on to dobehne. To troška štupne môže. Môže sa dotýkuť a nezvyšlečenie. Je to zakazané. Koniky. Pálko, koľko máme? Dojdeš toho a nepočuj mi ťa. Joško Matejík, Skokovej, Delčice. Praha, Jantár a Hubo. Jantár je muránsky žrebec, ktorý pripúšťa kobily Chokovej. Opakujem, z Muráňa plemený žrebec stojí Chokovej Velčice. Má už dosť, neviem koľko, ale už je po nich dosť potomstva a pekné konie. A môžem povedať o rodine Matejkovej. To keď tam prídete, to sú všetci furmani. Tyri konie doma. Neplakal, že nemá skáňať jesť. Ale padali mu slzy. Také šťastné, že nás tam videl. Ja vám poviem, že tež aj nevypadne slzy. Lebo prekrásnu 70-ku mal. Pohostili nás sám, že jeho celý nevesti vytancovali. Jožko, na veľa rozbití, 20. Veľa rozbití prajem, veľa zdravia, ako vidíme, už mali Jožko jazdával jeho syn. A detko len pozera, že Jožko, dobre idú. Poslednú sobotu, septembrovú, ako vždy, bývajú pekné preteky Chokolnej Velčice. Môžem povedať, ja by som vám chcel doporučiť, kto môžete, poďte pozrieť, je tam na čo pozerať, pekný sprievod, pekné preteky, občerstvenie, všetko, čo tam má byť. Počúvame Jantár, to je plemený žrebec. Ale to ma neurazujú, oni ho volajú cigáň, pretože čierny. On nenadáva nikomu tu Jožko, on len koňový kričí, cigáň. 10! Dio. Áno, Jožko pustí slalom, zaslúži potlesk. 10! Posledná prekážka, sú tam nejaké panovecky, je prvýkrát na preteko. Je to po Slestím Norikovi, ale vidíme, pekne sa nosí, no budeme vidieť, čo bude ďalej. Áno, tak ho. Tak ho. Kto má
pomalu, pomalu jazdou. Daj si dopredu, dopredu si daj. Až to zhodia, dolu, prvýkrát, pravete, keď máte žrebček. A teraz pomáli, hatia, dopredu aj. Jo. Áno, má hodby. Zhodil. 20, 40. Nie, počkaj, ešte má pár sekúnd, ešte môže súvať. Tento dobre. Nie, tuto má 20 na 10. Je tam. Dorátaj, počkaj, tam bolo. Dorátaj. Mal minútu, to je minúta. Nemusíš rátať nič, to je minúta. Plus. Nechávajú chodíky tým pohádičky boko. Idú. Idú. Do slalomu. Čo, Luboš, jak to tam bolo? Zázadná takto maličko. Jak to povedete? Vyži zene. No. Omluvám sa. Peťka Urmani, bola tam malá chyba. Tibor Tóth mal 3.31.06, ospravedlňujeme sa a bol tam taký omyl. Áno, kúňa sa Kalaň. Nerod je na pravej strane. Merida na ľavej. Merida. Keď aj trestná, ale to doma to zaslúži potom. Itáš Pavo z Golianova, Praha, Gaštana a Santusa. Santus je to koň, ktorý dlhé roky chodil na preteky, bol to tiež žrebec, ale dali mu vajíčka vonku, neviem prečo, tak už je to Valach. Palo Kitáš takisto patrí medzi tých, ktorí zúčastňujú vo zväze koní. Takisto v Afuse. Sodor mu riadí malo doprava, a áno, ukazuje aj rukou, že doprava. Teraz už ich môže skúšať. Absoluje druhý. Zlomená brzda. No to je 20. Raz, dva, hej. Mení mikrofón, máte dlžby. Palo nám zlomí. Áno, 20. Dobrý.
Vilko nám zoberie kalačku, zabije pritom Palko. Musíme zabiť kolík a na novo viazať. Nie, nie, na novo. Na novo. Musí to byť správne, veď ak... Ide Lúbku, bo nepočuje. Musí to byť správne, veď ak kvalitovali voľná. Za Pavlom Kytašom sa nám pripraví takisto skúsený furman Jan Demnár Hanlova, Hanlovej. Pozdravili furmansky, nech sa páči, Janko, trať je tvoja. Jan Demnár, Praha, Plemenú Kobylku, Mola a Slieského Norika, Miša. Opakujem, Mola a Mišo. Neviem, koľko je tomu, dostal som do kromiky, ale Janko Demná bol aj majster Európy. Bol, na dlhšiu, ťažkú ťahu. Tak, povedať, že je to takisto skúsený formán a tam urobí Jožko Matej, takisto skúsený formán. Aj budeme vidieť. Janko Demnár nám cúva do spodoly. Budeme vidieť, za aký čas, či to bude trestné, či to nebude. Už to necháme na ňo. On drží povedané opratný rukáv. Áno, zhodil, zaslúži potres. A Mola, po Jankovi Demnárovi sa nám pripraví jeden furman takisto, ktorý začínal pomedzi prvých furmanov, Vilko Hodulík, pokiaľ na Veľčice. My tu máme dvoch furmanov, Matejkovi a Hodulíkovi, pokiaľme. Zaslúža, veľké ďakujem. Janko Demnár chádza do predposledného a pozrime to. Á, je to tvoj. Janko si aj širák upravil, aby mu vietor neubral. Alebo zobral. Jano, perfektne ideš. A ide, musí. 3 minúty, 27, 64, trestné hody. Môžem povedať, že Vilko Hodulík Praha pravých bratov, a to sú títo Valaši pod tým čiernym koňový Jantar, ktorý prahal Matej, to sú jeho synovie. Čo viem, medzi nami kamarátmi sú tu tri také páry pravých bratov. Koníky Mišo a Bubi. Ako som spomínal, sú to synovie Jantara, takisto z pochovaná Veľčice. Nič vyše nehovorí. Sú to skúsené konie, ľudia slabí. Keď to nie je, 60 rokov za ten istý rok. Lebo ju neabsolvoval. Moju prezidentu, že dohodí kameň. Milko kričí na koníky, že bio, bio. Majú ich dopredu. Ako vidíme, čo kúka matný furmanov, to je Vilko, tak správne drží bič na tom.
vadí. Áno, Vilko, troška tak, tak sa hovorí, dotkol sa, neudieru, dotkol sa, vyčupovali som sa, narobal. Áno, pred Vilkom je posledná ťažká a posledná je Elko. Áno, Vilko pohyňa svalo. A ja som bol v agrokomplexe. Hovorím, Miro, poď. Mal som tu čest, požičal mi koňa, zúčastnil som sa ja. No, tak prečo? Neviem prečo. Som taká bestia rozmaznaná. Či nosí? Ľubo, Černý balok nemá také širáky. On to zobral orlákom. Dorany? Aj Černý Balok sú dorany? Ach, pardon. Peter, ako pozeráme, Miro na koniky, ide tlačiť do stodoly. Ja som pred chvíľkou pozeral, kde je pán starosta, už je tu. Kde si bol? Taká pestička, kde si bol? Jožko, za chvíľku bude oceniť, to hodí sem. Áno, vidím tu aj pána poslanca Národnej rady, bude ocenenie, tak potom vás zavolám. Vrátam sa zpátky, Peter nám tlačí do stodoly a tlačí, budeme vidieť. Ale čo nám ukážu silovo a rýva. Máme tam rozhodcu, fotky sú pustené, či to zvládne do minuty, alebo nie. Nezvládol, je tam 60 trestných. Ale sme sa dobre modlili, že nie? Krásny čas. Nám ukazuje slalom, krásny čierny valachov, to sú moravskí norici. Pekný jazdu, žádne. To máme posledného firma na prvej disciplíne. Pička, vlastne, nejaký malo. Pýtal som sa ho. Peter, dojdeš do Barnovy? Žiadny problém, vždycky dojdem k tebe, naproti, keď sme kamaradi, na to som mu povďačený z takých ďal. Áno, koníky kúsajú, takisto potles. A vidím, Palo kričí, dávaj, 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 Peter, to je ono. Potles. Zátame vodíky.